som sa predstavil. Takže, ak dovolíte, ja odovzdám slovo teda ako hostiteľ v zásade za mesto najprv vám, pani riaditeľka, ako za oblastnú organizáciu cestovného ruchu, potom aj pánovi riaditeľovi mestských lesov, samozrejme ostatným. Takže vítam pána predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja u nás v Novej Bani na Zvoničke. Tu začíname, ďakujem pekne, nech sa páči. Tak ďakujem teda, že ste prijali pozvanie k nám do regiónu Zvon na Strednej Pohronie. Teda stretli sme sa tu na naučnom chodníku Zvonička, kde sa nachádzame na jeho prvej zastávke na Zvoničke. A vlastne sme tu dneska preto, aby sme si aspoň v krátkosti prešli, ako prebiehajú práce na jednom peknom projekte, ktorý sa podaril tento rok začať rozbehnúť a teda snáď aj dokončiť a zrealizovať. Pretože sa na mieste Zvoničky a Kohutova stretávajú viaceré turistické trasy, aj tri naučné chodníky mesta Nová Baňa s rôznymi tematikami. Prechádza tadiaľ to Banský naučný chodník, nedaleko sa nachádza aj miesto, kde bol inštalovaný prvý Potterov ohňový banský stroj na európskom kontinente. Prechádza tadiaľto naučný chodník Zvonička, ktorý vedie na rozhľadňu na vrchu Háj. A tiež cez Kohutovo, teda na Kohutove končí naučný chodník Zvonické studničky, ktorým sa dá prejsť cez viacero studničiek až na Tajch. Dobrý deň vám všetkých. Všetkých vás vítam v mene mestských lesov. Čo nás tomu viedlo? Bola myšlienka, za myšlienkou sme vytvorili nejaké projekty, získali sa finančné zdroje a dnes môžeme povedať, že sme pri realizácii tohto diela Záhradný les. Záhradný les, ako už bolo spomenuté, sa vlastne nachádza na dvoch lokalitách, je to Zvonička a smerom na putnické miesto Kohutovo, takisto prechádza cez lesný porast. Čo sa týka lesného porastu, tak to, tu v okolí to boli lesy hospodárske, ktoré sme zmenili na lesy osobitného určenia, aby mali svoj význam rekreačný. Čiže nadobudli ten rozmer prímestské a rekreačné lesy. Bolo spomenuté, nachádzame sa na naučnom chodníku, čiže návštevníci nás navštevujú a toto je pre nich taký bónus, ktorý ich tu čaká. To znamená, že aj my, našou odmenou bude vtedy, keď tu návštevníci vlastne prežijú tú harmóniu prírody a človeka. Čo sa týka tej praktickej činnosti a pracovnej, len by som to tak rýchlo zhrnul, najprv bolo treba pripraviť plochy na výmere 8000 m2 pre výsadbu drevina krov. Keď to bolo urobené, prebehla vlastne výsadba drevina krov za neustáleho zálehrievania, kde nám pomohol dobrovoľný hasičský zbor mesta, čo bolo veľmi dôležité pri týchto podmienkach suchu, ktoré je. Ďalej sme aplikovali ďalšie veci, ako je proti burine. To znamená, že dávali sa mulčovacie plachtičky, samozrejme kôrovanie. Slávnostne chceme otvoriť tento záhradný les v máji. Na toto otvorenie vás všetkých srdečne pozývam. A tým sme spomenuli aj túto budovu. Zvonička, myslím si, že dostane štýlovú, by som povedal, podobu takú. Teraz momentálne sme vo fáze, keď sa robí projektová dokumentácia. Ja ešte využívam túto príležitosť, aby som poďakoval rozvojovej agentúre za získané finančné prostriedky na projekt a takisto aj na túto budovu Zvonička, na projektovú dokumentáciu. Tým vlastne takto by nás, to by malo byť zhruba všetko a verím, že na budúci rok sa tu stretneme, keď všetko bude rozvinuté, rozkvitnuté a nálada tu bude určite dobrá. A vlastne to by som poprosila vás, pán Lunter a možno vás, pán Jadík, aby ste nám ako taký symbol dobrého priania pre toto arboretum pomohli s vysadením lípy, ktoré nám vlastne už lesy pripravili tu na nižšie. Až dovolíte, tak... Región Gron, oblastná organizácia cestovného ruchu je podporovaná našou župou. Teda nie len do tejto aktivity, ale do všetkých oblastných organizácií cestovného ruchu investujeme peniaze. Ročný rozpočet dostáva oblastná organizácia takých 50 000 €. A čo je pre nás dôležité, že sama ona si môže vybrať dobrý projekt, do ktorého tie peniaze investuje. Čiže do mestských lesov, do banického chodníka, do Potterovho alebo do výsadby
Myslím, že tam pôjde nejakých 13 000 eur a plus ešte na projekt. Historicky, keď sa pozrieme na mestské lesy, ktoré tu vznikli, kedy prebiehala výsadba, tak to sú roky na prelome 18. storočia, 1720, myslím, že sa tu sadili aj lipy, kedy to bolo zničené, to, tento priestor, Turkami. Tá zvonička tiež má asi takú históriu, že ako vystrá proti Turkom. Čiže to sú veci zaujímavé. A my sa dneska tiež nachádzame v takom rozmedzi, kedy máme tiež lesy zničené, ako oni vtedy, jednak tou banskou ťažbou, potrebou drevín, potrebou energie v húťach. Takže to Slovensko vtedy vyzeralo veľmi špatne a myslím, že Maria Terézia bola tá, ktorá založila Banskú katedru, pri Banskej katedre, teda lesnickú katedru. A takáto aktivita, ako vysádzať nové druhy a vôbec vysádzať stromy, je naozaj dôležitá a potrebná. Teší ma, že tak ako Pohronská hradná cesta si našla už svojich ľudí, svojich turistov, ktorí chodia a pozerajú naše hrady tu v okolí, ktoré sú, tak vlastne toto je také predĺženie, kedy turisti môžu vojsť do oázy pokoja, prejsť banským chodníkom, užiť si trebárs aj tie základy koterového stroja. Keď pôjdete sem ku nám a tu v okolí budete vidieť, aké sú tam autá, tak vlastne z juhu tí ľudia majú tu prvé lesy, okres Levice, Nové Zámky, Galanta, Nitra samozrejme, takže sme radi, keď tu tí návštevníci chodia a spoznávajú aj skrz nás napríklad náš Banskobystrický samosprávny kraj. O to možno viac máme možností, že dá sa tu aj kúpať a dá sa tu aj lyžovať. Máme tu kúsok ako lyžiarske stredisko, ktoré funguje drozdovo od skorej zimy, dosť v podstate po skorú jar. Takže ponuka je a aj vďaka tým prostriedkom, ktoré ste získali vy za vašu odbornú starostlivosť o les z ministerstva pôdohospodárstva. To bola tá hlavná suma, cez 50 000 eur. A vďaka KOCR a oblastnej organizácii cestovného ruchu, teda ďalšia suma sa teda vytvára záhradný les, ktorý bude slúžiť určite tým nasledovníkom, ktorí prídu po nás. Čo sa týka tej samotnej realizácie, práce začali v polke júla, kde vlastne všetky tieto plochy, ako pán Chrapa povedal, 8 000 m2 sa vlastne museli vyčistiť, keďže to bol lesný porast a v tom lesnom poraste bolo veľmi veľa náletových drevín. Všetky tieto plochy sa vyčistili a následne sa pristúpilo k samotnej výsadbe. Ako už samotný názov napovedá, záhradný les, je tu vysadené široké spektrum aj pôvodných, aj cudokrajných drevín a takisto kríkov. Nech sa páči. Je to lipa striebristá, pôvodom v podstate Balkán Juhoslávia, ale je to vlastne strom, ktorý sa ak na Slovensku, celej strednej Európe, je takým symbolom ako daru a takej rodovosti, čiže ako lipa sa sadí vždy ako slovanský strom. Takže. Zaujíma ma, je medonosná? Je samozrejme medonosná ako všetky. Takže tu sa vám potom hodí aj nejaká včelnica. Aj, dobrý mer. Zem je dobrá. Áno, aby sa nevyvrátil a takisto treba ešte namulčovať a mulčovať to kôr. Je to pošlapať, nie? Máme na poliete? Môžeme pokračovať ďalej. Tá prvá tabuľa, pán predseda, je tu práve číslo 1. Neviem, či ste mal možnosť vidieť. Možno by sme mali možnosť len krátko. Do Novej Zámky sa zvýšili, dali na zvýšené miesto. Tu sú dva zvony a toto už počúta do mesta.
Ale tých významných... Ako len tak napísaný text pre niekoho, ale tu je komplet tým ľudí, ktorí sa na ňom podielali. A chcem teda zdôrazniť a povedať hlavne to, že je tu skutočne z Národného, teda z Geologického ústavu Dionýza Štúra pán doktor Paudič. Napríklad je tu viacero samotných teda odborníkov, aj baníkov, aj tí zahraniční turisti by sa tu nestratili. Máte také kľúčové miesta, ako ste povedali, hej, že na vstupe do hôl, kde Slovensko sa mení z rovinatej. Ktoré on potrebuje, dorastá do výšky 100 metrov. 100 metrov kmeň, neviem či má obvod cez 20 metrov, takže je to obrovský strom. Čo je také najzaujímavejšie, vlastne jeho drevo je veľmi tvrdé a nehorlavé. Takže, určite by som to ale neskúšal, hej, že vyskúšať. Ale určite je to dlho veky. Teda 50 metrov určite narastie. Takisto postupne mu tá vegetácia bude ustupovať, aby on mal priestor tu na... Dobre.